Dobrý deň a vítajte na ďalšom MIRI seminári o aktuálnom dianí. Volám sa Svetluša Surová, som riaditeľkou a výskumníčkou vo Výskumnom inštitúte pre menšinové otázky, ale používame skratku z nášho anglického názvu MIRI. MIRI je nezávislý, nestranícky a nestranný think tank so sídlom v Bratislave na Slovensku. Zaoberáme sa výskumom menšín, ale taktiež podporujeme ľudské a menšinové práva na Slovensku i v zahraničí. S cieľom dosiahnuť spravodlivejšiu, slobodnejšiu, inkluzívnejšiu budúcnosť pre všetkých podporujeme spoluprácu s vedcami, výskumníkmi, odborníkmi z praxe a menšinami z rôznych prostredí. Minulý týždeň sme začali v MIRI jesenný semester zameraný na protivládne protesty v Srbsku v anglickom jazyku. Tento týždeň pokračujeme v diskusii na rovnakú tému s príslušníčkami Slovenskej národnej menšiny z Vojvodiny v slovenskom jazyku. Poprosím vás o zhovievavosť, ak budem zameniteľne hovoriť s písomnou slovenčinou a dolnozenským dialektom. Je mi veľmi veľkou cťou a potešením, že môžem moderovať tento seminár s mojimi krajankami v materinskom jazyku. Protesty nie sú len predmetom štúdia sociálnych hnutí, protesty sú veľmi dôležité pre občiansku spoločnosť a jej participáciu v pluralitnej demokracii. Prostredníctvom demonštrácií môžu ľudia vyjadrovať svoje názory, nesúhlas a klásť požiadavky autoritám. Protesty sú spôsobom, nástrojom, ako dosiahnuť spoločenskú, kultúrnu alebo politickú zmenu. V Srbsku študenti a občania organizujú rozsiahle protesty naprieč krajinou už 10 mesiacov po hroznej tragédii v Novom Sade, pri ktorej zahynulo 16 ľudí pri zrútení strechy železničnej stanice. Demonštranti požadujú predčasné voľby, spravodlivosť pre obete a zodpovednosť za korupciu. V poslednom období došlo k nárastu organizovaných útokov na protestujúcich, zatýkaniu občanov a zneužívaniu policajnej sily na ochranu násilných skupín, ktoré podporujú vedúcu vládnu stranu. Na protestoch sa zúčastňujú aj príslušníci menšín, najmä niektorí príslušníci slovenskej menšiny, ako i študenti z Nového Pazáru, kde žijú prevažne príslušníci bosnianskej menšiny. Pokiaľ ide o zapojenie menšín do protestov, toto leto prišlo k dvom závažným incidentom. Najskôr v Novom Pazáre, kde skupina maskovaných osôb násilím odblokovala štátnu univerzitu a potom v Bačskom Petrovci, kde prišlo k napadnutiu organizátorov výstavy fotografií protivládnych protestov z obcí, kde prevažne žijú Slováci, skupinou ľudí podporujúcich srbskú pokrokovú stranu a režim. Tieto praktiky vyvolali obrovské znepokojenie a v MIRI taktiež naliehavú potrebu hovoriť o týchto incidentoch. Preto sa dnes budeme zaoberať otázkou protivládnych protestov v Srbsku, ich vplyve na spoločnosť aj politiku v Srbsku, ale aj na Slovensku z perspektívy slovenskej menšiny a občianskeho aktivizmu. No a teraz konečne by som chcela srdečne privítať naše významné hostky Milinu Zimovú, spoluorganizátorku výstavy fotografií v Bačskom Petrovci. Zdravo, Milinka. A Sáru Valentík, politologičku a členku iniciatívy za prežitie srbských farmárov. Vítaj, Sára. Dámy, ďakujem vám za váš čas a ochotu zúčastniť sa tejto diskusie. Predtým, ako začneme, poviem len niektoré základné pravidlá. Poprosím všetkých prítomných, aby si vypli mikrofóny, pokiaľ rečničky hovoria. Po diskusii budeme mať priestor na otázky. Všetci sú vítaní, aby kladli otázky alebo zdieľali svoje komentáre, ale vás poprosím, ak sa chcete zapojiť do diskusie, aby ste sa najprv prihlásili o slovo. A taktiež by som všetkých poprosila, aby sa pri kladení otázok alebo komentovaní najprv predstavili alebo povedali, odkiaľ sú. Očakávam od všetkých, že budú prejavovať rešpekt k názorom ostatným a dôrazne všetkých vyzývam, aby sa správali slušne a vyhýbali sa urážlivému alebo neúctivému jazyku alebo hanlivým poznámkam. Ďakujem vám veľmi pekne za pochopenie a spoluprácu. Takže na začiatok by som sa chcela opýtať na dôvody a osobné motivácie zapojenia sa do protestov. Milinka a Sára, prečo ste sa vy zapojili do protestov a proti čomu protestujete? Dobrý deň všetkým.
Ja som sa zapojila do občianskych protestov, lebo mi to prišlo prirodzené zastať si po boku študentov a týmto spôsobom ich podporiť. Tak ako aj študenti, chcem štát, ktorý je spravodlivý, kde nie je korupcia, kde nie je lož, kde nie je stranické zamestnávanie a kde je demokracia. Lebo Srbsko posledných 10 rokov naozaj nie je demokracia, aj keď má v ústave, že je demokratický štát. Chcem spravodlivé voľby, lebo u nás voľby sú často zmanipulované, nie sú vôbec demokratické. A študenti vlastne boli iniciátori týchto zmien kvôli pádu prístrežku na železničnej stanici. A preto som sa ich najprv rozhodla podporiť ako občianka a potom som aj spolu s poľnohospodármi ich podporovala aj, že sme išli napríklad s traktorom a napomáhali im pri cestách, nosili nejaké veci, alebo blokovali inštitúcie, keď mali nejaký protest, alebo vlastne boli pri ceste, aby niekto, lebo už aj také prípady boli, že na aute sa ľudia zbehli do davu ľudí a chceli ľudí vlastne nejako zraniť, tak preto tam aj tie traktory boli slúžili ako ich ochrana. Dobre, ďakujem ti, Milinka. Dobrý deň všetkým. Ja som Milena Zimová, som magisterka regionálneho rozvoju v geografii, aj keď v Srbsku som sa týmto odborom, do tohto odboru nedostala. Učila som na základnej škole ako profesorka, vyučovala som ako profesor geografie a už tu nás som mohla zistiť a vidieť, ako ten systém v štáte našom nefunguje, že sa nedodržiava zákon, nie sú konkursy transparentné na dané pracovné pozície. Neskôršie som začala pracovať v súkromnom sektore, ktorý je, činnosť je stavebníctvo na veľkých rozsiahlych tendroch a som tiež mala možnosť vidieť, ako na akej vysokej úrovni je tá korupcia, aby sa nejaký ten tender získal. A študenti, keď rozpútali protesty práve z toho dôvodu, aby inštitúcia a systém v tomto štáte začal pracovať v súlade s ústavom a zákonom, tak bez zaváhania som sa k tomu pridala a Ďakujem vám. A momentálne sa na akých akciách alebo demonstráciách aktuálne zúčastňujete? Aký je ten najnovší vývoj? Sledujeme tu v médiách, že sa teda násilie stupňuje. Do čoho ste boli zapojené tento alebo minulý týždeň? Áno, násilie sa stupňuje. Počujeme sa? Dobre. Násilie sa stupňuje. Protesty máme teraz, protesty sú veľmi časté, lebo už naozaj ľuďom je dosť 10 mesiaci byť na uliciach a nič podstatné v pozitívnom zmysle sa nezmenilo. Ja som konkrétne tento týždeň mala možnosť, možno nebolo tento týždeň, bolo víkend, som sa zúčastnila protestu v Novom Sade, kde polícia na nás zaútočila. Vlastne to nie je ani polícia, nemôžeme ich tak nazvať, lebo nemali oblieky polícii, ale boli tam normálne v džínsoch ľudia, iba mali vesty policajné. Ľudia, ktorých my nazývame tzv. Batenáši, sú to nejakí huligáni alebo MMA bojovníci. A vlastne mali aj nejaké špeciálne vozidlá, ktorými tá akože polícia, špeciálne vozidlá, ktorými išli po ulici a ľudia potom museli bežať od nich. Vlastne ten protest bol zorganizovaný kvôli tomu, že už na 2 fakultách v Novom Sade, kde boli študenti, prišli dekáni fakult a obsadili túto fakultu, študentov vyhodili von, študenti tam mali všetky veci, 10 mesiací tam spávali na madracoch, ktoré si preniesli, mali tam svoje donácie, ktoré dostali od občanov, jedlo a oblečenie a také veci. A vlastne dekani ich potom vyhodili z 2 fakult. Odvtedy tam sú
príslušníci polície pred fakultami, strážia tých dekanov, ktorí sú vnútri. A my sme vlastne, tí dekani, kým sú tam, študenti si nemôžu prísť pre veci. Tie donácie, vlastne slúžia sa s tými donáciami. Tí dekani jedia to, čo ľudia priniesli pre študentov. A my sme chceli takto ukázať podporu študentom. Prišli sme, tam strašne veľmi veľa ľudí bolo a zastavili sme si pred fakulty a dožadovali sme sa pravdy, dožadovali sme sa to, aby dekáni a polícia opustila fakulty, keďže to má byť slobodná akademická pôda, čo sa nestalo a vtedy vlastne zaútočili títo chuligáni alebo aj príslušníci polícii na občanov a dávali im vlastne boli použité buď pyrotechnika alebo šok bomby, niečo akože podobné pyrotechniky. Taktiež bol aj použitý súzavac, čo vlastne štípe vás na oči a taktiež ešte tým vozidlom potom na ľudí, bili ľudí, zatkýdali ľudí, vyzliekali im trička, proste tedy bolo naozaj strašné, bola tam brutalita. Polícii nebolo až tak veľa, že nemôže, občania nie sú ozbrojení, občania vždy mierne protestujú a oni idú na nás s palicami, s tými pyrotechnickými prostriedkami alebo buď tým súzavcom. Oni majú prostriedky na útok občanov, ktorí nemajú nič, prišli hodnými rukami vlastne takto podporiť študentov a pokúsiť sa o zmenu, ktorá neprišla. Napríklad môžem povedať, že teraz sa aj poľnohospodári dohodli. V pondelok budeme mať protest poľnohospodárov. Nemali sme ho vlastne už rok alebo dva, že akože samotní iba poľnohospodári. Čiže aj poľnohospodári sa rozhodli, že budú protestovať proti nízkym cenám tovaru, proti dovozu tovaru zo zahraničia, proti tomu, že vláda nevypláca subvencie, ktoré sú určené pre poľnohospodárov. Rok, dva už nie sú vyplatené niekomu. Takže aj takto začínajú už akože aj iné sektory, občianske sektory sa prebúdzať a teraz na jeseň to začína byť intenzívnejšie. Áno, Milinka. Ty si mi hovorila, že dneska sme museli začať trochu neskôr, lebo ste mali znovu jednu spomienku na tých zavraždených. Celkový priebeh protestov začal, znamená, s uctievaním si minúty ticha na osoby, ktoré boli zavraždené, doslova pod tým prístrežkom. Protesty boli mierne zo strany občanov, zo strany študentov, organizované úplne mierne, bez násilia. Za cieľ mali, tak ako čo študenti vlastne blokovali svoje fakulty, univerzity, aby tým ukázali svoju nespokojnosť a snažili sa dotlačiť inštitúcie na tento spôsob, aby spustili svoju pracovnú činnosť, ako je súdstvo, aby sa zistilo, kto je odpovedný za tú vraždu tých ľudí pod prístrežkom. Úplne všetko prebiehalo v miernej nálade. Aj 15. marca, keď sme boli v Belehrade a keď bol nespočetný veľký počet ľudí na uliciach v Belehrade, rovnako tak, ako to bolo v Niši, ako to bolo v Novom Sade 1. februára. Študenti to dokonale organizovali, aby neprišlo k incidentom, aby neprišlo k násiliu. Ako sa postupne začala situácia vyjať, tak najskôr bolo, že nejaké nápady boli na univerzitu v Belehrade. My hovoríme Batináše, ako to už Sára povedala, a potom neskôršie prišli, vlastne sú obyčajní chuligáni. Potom sa to takto začalo rozpútať a na miernych protestoch proste ani študenti odkontrolovať, kto je prítomný a kto ako zareaguje. Konkrétne
aj v ten piatok, teraz keď sme mali protest, že sme chceli ísť podporiť študentov, aby sa dostali naspäť do svojich univerzít, pred ktorými sa Lícia, ktorá šla s dekanom, tak sa stalo, že niekto z nejakých mladých ľudí hodil tú fľašku na tých policajtov, ale zase si myslíme, že to nie je postačujúci akt, aby policia začala brutálne reagovať. A v jednom momente vlastne pod tomu vydanie, tak študenti vyzvali občanov na neposlušnosť. Ale neposlušnosť vyzvaná znamenala urobte väčšiu blokádu, urobte niečo, čo je zákonné stále, neohrozuje to ľudí, ale pritom zase robí nejaký nátlak, aby tie inštitúcie konali. Z opačnej strany vládnúcej síly sme mohli počuť také komentáre, že áno, študenti dali občanom zelené svetlo, tak aj my budeme mať zelené svetlo a vtedy vlastne začali tie násilia a brutálne nápady na vôbec občanov, študentov a všetko ostatné. Zaujímavé je, že každý jeden podnet, konkrétne prídem aj k tejto výstave, že aj zopár fotografií sú podnetom na to, aby prišlo zo strany vládnúcej k násiliu na občanov. Áno, dostaneme sa k Petrovcu hneď a k tým nemilým udalostiam. Len sa chcem vrátiť, lebo obidve ste teda spomínali o zvyšujúcom sa, stupňujúcom sa násilí na uliciach zo strany ako bitkárov, batinášov, huligánov a dokonca boli zaznamenané prípady policajnej brutality. Hovorili ste, všetko to začínalo veľmi pokojne, celý tento protest študentský. Čo si vy myslíte, čo to skrýva za touto zmenou? Prečo teraz prichádza v posledných mesiacoch takejto brutalite? Spomínala si, Milinka, ten protest veľký v marci, ale mu presním pre našich poslucháčov, vtedy sa v Belehrade zišlo viac ako 325 000 občanov. Nie? Áno. Koľko? Vyše viac ako 1,5 milióna ľudí bolo 15. marca v Belehrade. Dobre, ja som zachytila nejaké odhady od Inštitútu archívu demonstrácií, uvádzali ešte nižšie číslo, ale maximálne 325. Iné boli, takže vy máte, že nejaké iné, čiže ešte viacej ľudí. Dobre, bol to, určite zhodneme na tom, že to bol jeden z najväčších protestov vedený študentmi od 60. rokov 20. storočia. Ale čo si myslíte, že prečo teraz to násilie eskaluje vo všeobecnosti a potom hneď ideme do Bačského Petrovca? Podľa mňa násilie eskaluje, pretože systém, vládnúca strana si už nedokáže nemá rady, nemôže zastaviť túto lavínu, ktorá sa spustila, protestnú lavínu a ako študenti, tak aj občania sú rozhodnutí prísť k cieľu, aby sa systém v štáte zmenil. A inak sa to nedá zastaviť len násilím. Lebo evidentné je, že vládnúca strana a inštitúcie nechcú uskutočniť svoje požiadavky študentov, aby sa zistilo, kto je vinný za smrť obyvateľov na železničnej stanici. A týmto pádom sa pokúša na tento spôsob násilia sa pokúša protesty
zničiť. Aby sa ľudia nalakali, aby tu bol strach, aby sa to nejak zastavilo. Sára, vidím, že súhlasne prikyvuješ hlavou. Áno, súhlasím s Milinkou a ja si taktiež myslím, že sú toto možno posledné kroky, posledné nádeje tejto vládnúcej strany, našej vláde, lebo už nič iné nemôžu urobiť. Oni keď majú oni vlastné stretnutia, vlastné protesty proti nám a tam sa nemôžu zozbierať ľudia. Tam, kto aj príde, ich musia podplatiť, musia im dať nejaký úplatok. A vlastne myslím si, že ich štve vládnúcu stranu, že my tam odídeme na nejaký protest zadarmo. Študenti napríklad aj do toho Belehradu 15. marca išli pešo z Nového Sadu, ale aj z iných miest. Kto nevie, to je vyše 100 kilometrov. Oni pešo išli 3 dní, viac ako 100 kilometrov, aby prišli do toho Belehradu, aby aj týmto spôsobom prejavili vlastne tú vôľu, aby sa zmenil systém v štáte a aj aby sa videla tá ich vytrvalosť. Ich nezaujíma naozaj študentov, občanov, ktorí sa prípajú, občanov, občianky, ktorí sa prípajú. Nezaujíma ich, či niekto dá sendvič napríklad, ako čo dávajú sympatizantom vládnúcej strany, alebo 50 eur im dávajú, aby prišli niekde. Nie, oni išli pešo, po daždi, po slnku, len aby prišli do toho Belehradu. Taktiež napríklad aj bicyklisti z Nového Sadu, študenti, išli na bicykloch do Štrasburgu, do Francúzska, čo je tiež veľmi veľa kilometrov a aj takto ešte ukázať, vlastne upriamiť pozornosť na európske inštitúcie, čo sa deje v Srbsku. Oni sú naozaj odhodlaní, nepotrebujú nič, chcú iba slobodu. Áno, ešte predtým si Sára spomenula, že zapájajú sa do študentov teda rôzne sektory, rôzne profesijné združenia, kultúrne inštitúcie, múzea, známe osobnosti, čiže menšiny, dokonca najnovšie aj skupiny LGBTQ na minulom týždňovom Pride podporili študentské protesty. Toto všetko vieme. Spomínali ste teda tie požiadavky, zmena, boj za spravodlivosť, boj proti korupcii, vyvodenie zodpovednosti, ale aby sme trochu vysvetlili našim účastníkom, kto stojí hovoríme stále študenti. A je to taká zaujímavá tam vec, že ja sa teraz opýtam tak nepekne, že kto stojí za tými demonštráciami? Študenti. Iniciátormi naozaj boli študenti. Protesty začali ako študentské protesty. To naozaj si mladí ľudia, študenti, 18, 19, 20 roční, si sadli, demokraticky sa dohodli. Oni majú tzv. Plénuma, kde sa dohodnú, aký protest sa bude diať. Či budú volať napríklad poľnohospodárov, či budú volať advokátov. Proste samotná organizácia protestov, začalo to tými študentami. Neskôr sa chytili iniciatívy aj ostatní občania tohto štátu, čiže boli to napríklad protesty, ktorí organizovali lekári a vlastne sestričky, čiže to bolo také akože zo zdravotníctva protest. Bolo to, ako som hovorila, poľnohospodári svoj taký nejaký, bolo protest učiteľov, samozrejme s podporou študentov. Vždy to bolo s podporou študentov. Možno sa dostanem k takej delikátnej téme. Organizuje aj opozícia naša svoje protesty. Napríklad tu na lokálnej úrovni organizuje 16 minút ticha opozícia každým piatkom, keď sa stala táto vlastne vražda, môžeme povedať. Čiže to sa stalo piatok, preto v piatok majú 16 minút ticha pred obcov. Ale takto akože nemôžeme vidieť, že by niektoré protesty boli iba opozícia by organizovala. To možno na lokálnej úrovni máme, že si zastanú tých 16 minút ticha, ale keď je nejaký väčší protest, tak buď to organizujú občianske združenia, alebo, ako som hovorila, učitelia, profesori, alebo študenti. Potom je to naozaj nestranický protest.
kde opozícia samozrejme môže prísť ako občan, občianka. Áno, povedala si viacero vecí, nepovedala si, že kto za tým stojí a ja hneď akože vysvetlím, prečo, pretože nie sú za týmito protestami, nie je to v nejakej zosobnené v nejakých osobách a preto majú protesty veľmi veľký úspech, že štát a možno aj ten režim nemôže veľmi rýchlo targetovať konkrétne osoby, lebo je za tým strašne veľa ľudí. Minulý piatok naši odborníci, profesor z Belehradu a ďalšia odborníčka na menšinové otázky vysvetľovala, že práve táto decentralizácia umožňuje sa občanom rýchlo organizovať, ako si ty spomínala, sa veľmi demokratickým spôsobom cez pléna, kde teda akože sa hlasuje, čo sa bude robiť. Občania taktiež využívajú formy organizácie cez zborové. To sú nejaké zhromaždenia znovu, kde sa dohodnú, aké akcie podniknú. Čiže zachytila som, že si so mnou aj nesúhlasila, čiže oprav ma. Zatiaľ oficiálnych lídrov nedetektujem. Pokiaľ sú študentské protesty, čakáme na prípravu kandidačnej listine, uvidíme, koho tam nanominujú, koho predložia. Milinka, ak chceš niečo pridať, pridaj. Ja len poviem, že bolo tu spomenuté tá akcia študentov na Európsku úniu. Budeme o tom hovoriť po Petrovci a tiež ste spomenuli opozíciu, tiež sa k tomu dostaneme. Len chcem tu zdôrazniť, to, čo si zdôraznila, znamená, ide o študentské občianske protesty. Vy ste tiež zdôrazňovali predtým, keď sme sa chystali na túto debatu, aby ste neboli označovaní za opozíciu, čiže robíte tam rozdiel. Hej, protesty patria do politickej participácie, ale vy sa neorganizujete stranicky ako politická strana. Čiže toto sme si všetko ujasnili. Ak nemá doplňte, opravte a potom navrhujem, aby sme sa konečne dostali teda k tým slovenským národným slávnostiam, kde Milenka bola jedna z spoluorganizátorov výstavy, ktorá mala názov Život v slovenských prostrediach, ktorý neuvidíte v Hlas ľudu. Vysvetlím, Hlas ľudu je knižník v slovenskom jazyku, ktorý vychádza od konca druhej svetovej vojny. A teraz všetko, čo sa tam udialo, poprosím vás, aby ste povedali, aká bola teda vaša osobná angažovanosť v tom, čo sa stávalo. Viem, že mnohí tam boli obeťmi násilia, tak prosím vás, približte pre našich účastníkov vašu skúsenosť. Tak potom začnem ja. Sára, chceš? Keď ide o samotnú výstavu na Slovenskej národnej slávnosti, zorganizovaná bola veľkým počtom obyvateľov Slovenskej národnej menšiny, žijúca v Srbsku, ale samozrejme participovali a intenzívne sa zapojili aj teda väčšinové obyvateľstvo Srbska. Nebolo to len, že je tu slovenská národná menšina, ale fotografie boli iba z prostredia, fotografie z protestov boli iba z prostredia, kde žijú Slováci. Všetko to začalo práve tým, že nemáme dostupné a slobodné médiá vôbec v našom slovenskom jazyku a preto táto skupina občanov, v ktorej sme aj my, začala vydávať taký jeden slobodný hlas ľudu. Hovorí sa tomu, že slobodný hlas ľudu. Keď hlas ľudu, ktorý máme a ktorý je už veľa rokov k dispozícii občanom, aby si prečítali správy v slovenskom jazyku, nie je objektívny. Tá výstava niesla názov, to čo neuvidíte v Hlase ľudu,
boli tam práve všetko to, čo sme spomenuli na začiatku, protesty, ktoré študenti rozpútali, mali neskutočne vysokú občania súcitili s ním a cítila sa empatia, cítila sa tá pozitívna strana každého jedného človeka. Vystúpila do popredia láska voči občanom, láska voči štátu. Emócie boli na extrémne vysokej úrovni, tie najkrajšie emócie. A práve toto sme chceli aj to výstavou dosiahnuť, že by sa videlo, ktoré sú to emócie. A neboli tu nebolo targetovanie vládnúcich alebo niekoho z lokálneho prostredia. Naozaj to bolo úplne z tej najúprimnejšej lásky urobené, aby občania, ktorí prídu, návštevníci slovenských národností, videli, že aj toto je svojím spôsobom je to umenie, tie fotografie a zachytenie rôznych momentov v tých protestoch, ktoré sú neskutočne emotívne, pozitívne. A tak sme rozhodli, že sme pozbierali množstvo fotografií z Bačky, Banátu a Striemu a urobili sme tú výstavu. Aby občania, ktorí prídu, mohli vidieť, že ako aj Slováci tu žijú. Že nejde iba o protesty, ktoré sú na úrovni štátu, alebo ktorých robia študenti, ale že aj my ako súčasť tohto štátu sa do pozitívnych zmien zapájame. Áno, trochu nám seká spojenie s tebou, Milinka, ale ja som skoro všetko počula. Sára, ak chceš, Sára má pripravené videá z tohto incidentu, ale ešte sa opýtam Milinky, že či chceš prezdieľať aj vlastne tú tvoju vlastnú skúsenosť, keď s mamou vlastne tam boli vystavené. Možno teraz si ma opravu, že či úmyselnému alebo neúmyselnému násiliu. A čo sa vlastne dialo? Lebo si len spomenula vaše motivácie, čo ste mali, aké ste mali ciele vlastne s tými fotkami, aj vôbec prečo sa zapájate do protestov, ale čo prišlo, prečo tu prišlo k nejakému incidentu, alebo vlastne čo sa stalo? Prečo prišlo k incidentu, nevieme, ale k incidentu prišlo, ako sme výstavu nainštalovali, tak prišla skupina, či sú to už sympatizanti, alebo sú to lokálni, teda zamestnaní v lokálnej samospráve, už na niektorých funkciách, alebo iba na niektorých pracovných miestach, prišli a začali nám tú výstavu ničiť. Proste driapať s tým, že s nimi prišli aj policajti, ktorí sa na to ich pozreli a ktorí predstavovali bariéru medzi nami a tou výstavou, aby sme my nemohli prísť k fotografiám, pozrieť si ich dolu a dať si ich preč. To bolo brutálne násilie z ich strany, potom prišli a ďalej to akože relatívne bolo mierne, s tým, že tam bol jeden incident, že napadli občana tiež, že mu vzali telefón a že sa mu vyhrážali. Zaujímavé, hovorím, bolo to, že tá polícia absolútne nereagovala
Pôvodne sme volali políciu na telefónne číslo, že áno, máme násilie, robia to aj to. A tá polícia bola vlastne pri nás. A preto sa možno neozvali. No a druhé väčšie násilie sa stalo, keď oni prvýkrát odišli a my sme potom čakali televíziu, mali sme spevácky mužský súbor, ktorý chcel zaspať, akože byť súčasťou tej výstavy. Prišli rôzne televízie, aby sa zviditeľnila tá výstava. A my sme znovu položili tie zničené fotografie a pritom sme mali už ďalší tlačok. A polícia zrazu zmizla, keď odišla televízia, polícia tiež zrazu zmizla, potom napochodovali tiež okolo 30-40 ľudí, známi, neznámi, hovorí, či to už z lokálnej samospráve, či funkcionéri, či aj štátny tajomník tam bol. A už potom tam išlo o nás, fyzicky zautočili na nás. A iba tak prešli a hneď odišli. Políciu, keď sme volali, že by prišla, absolútne žiadna reakcia. Polícia prišla, zastala si okolo nás, vôbec neprišla ku nám sa opýtať, dobre, volali ste políciu, o čo ide, urobíme nejaký zápis. Chceme nejak zistiť, čo sa stalo, iba stáli. Ja som ich vyzvala, že chceme, aby sa urobil zápis tohto násilia, ktorý si tu nastal v tomto parku, na tomto mieste. Chceme a iba stáli a smiali sa, usmievali sa a potom zrazu povedali, že ak chcete urobiť zápis, idete do policajnej stanice, čiže sa odišli. Takže vôbec žiaden záujem z policajnej strany nebol. Viem, že Sara ešte Sara chvíľočku, ak mi dáš priestor, priprav si aj tie videá. Len aby sme, ja teda pochádzam z Kisaču, som zo Srbska, vyrastala som v 90. rokoch, nič mi nie je neznáme a nič ma nešokuje, lebo som videla proste rôzne medzietnické násilie, taktiež násilie zo strany policajtov. Ale teraz, aby sme ozrejmili pre tých ľudí, čo sú tu a vlastne nerozumejú, hej, že ako je možné, že máme v Srbsku príslušníkov policajných síl, ktorí sú nečinní, neresponzívni, nereagujú, dokonca sa usmievajú. Ako je toto možné? Zdôrazňujem to kvôli tomu, že aby si tí, čo žijú v iných usporiadaných krajinách, uvedomili, že v akom sú stave aj krajania, aj celkovo občania v Srbsku, v akom sú stave bezmocnosti. Keď vy máte vedľa seba policajta, na ktorého hovoríte a prosíte ho o pomoc a on nič neurobí. Ako sme sa k tomu dostali, ako je toto možné? Ja som sa ťa, Milinka, keď sme sa pripravovali na tento rozhovor, pýtala, vy tých policajtov poznáte, však to sú lokálni. Čo si máme o tom celom myslieť? Ak môžem, vyjadrím sa v krátkosti na túto otázku. Náš pán prezident je veľmi dobrý politik. Ako hlava štátu, ako človek nie je dobrý, ale ako politik je veľmi dobrý. On postupne, keď prišiel na moc, urobil to, že najprv ochudobnil štát, ľudia začali byť chudobní, začala byť tu veľká chudoba, začal si vlastne zbierať tých sympatizantov svojich a dávať im nejaké podmienky. Prvá podmienka, ktorá tu je stranické zamestnávanie. Väčšina tých policajtov, kto sú naozaj policajti, museli sa zamestnať ako príslušníci vládnúcej strane alebo ako jej sympatizanti. Oni nesmú konať proti prezidentovi, lebo už sa tu stalo, že boli aj fyzické útoky aj na rodiny policajtov, vyhrážania, nie iba policajtov, všeobecne aj občanov, občianky.
Lenže tento systém má hlboké korene, ktoré prezident veľmi dobre vypracoval, aby nikto iný sa nemohol pobúriť a musel robiť iba to, čo on povie. Takže preto si myslím, že policajti, ako čo my máme strach, niektorí z nich majú taktiež strach. Niektorí možno sú, páči sa im ten pocit moci, keď majú moc nad niekým bezmocným, a iní, hovorím, sú podmienovaní tou vládnúcou stranou, ako aj vo väčšine. Napríklad učitelia, teraz už sa stalo, za posledný mesiac, dva, niekoľko učiteľov dostalo výpoveď, alebo aj ľudia, ktorí pracujú v múzeách, galériách, dostali výpoveď, lebo chodia na protesty. A kvalifikovaní ľudia, hovoríme o kvalifikovaných ľuďoch. Áno, možno, Sára, teraz si budeme môcť pozrieť tie videá, čiže ja len to potvrdím, že áno, ten veľký problém v Srbsku je teda podmieňovanie zamestnania v štátnych verejných inštitúciách vstupom do vládnucej politickej strany. Využíva sa to potom nielen, že ľudia musia vstúpiť do strany, aby dostali prácu, ale taktiež sa to potom zneužíva vo voľbách, to sme už tu spomínali, čiže boli zdokumentované medzinárodnými a miestnymi pozorovateľmi prípady teda nátlaku na zamestnancov z štátnej verejnej správy, aby hlasovali určitým spôsobom. A teraz tiež sledujeme, že vlastne ľudia dostávajú aj výpovede, ak sa zúčastňujú teda na protestoch. Poprosím ťa, aby si nám pustila video, aby sme si pozreli, ako to tam vyzeralo. Áno, mám pripravené 2 videá. Na tomto prvom videu budete môcť vidieť aj začiatok samotnej tej našej výstavy a druhý video bude také podrobnejší tomu prvému incidentu. Budeme môcť vidieť prvý incident. Ja mi povedzte, či vidíte obrazovku. Áno, vidíme. Aj či počujete potom. Nepočujeme, ale neviem, že ja som si to pozerala, neviem, že či tam je zvuk na tomto zrýchlenom. Neviem. Počujem. Neviem, prečo to seká. Dám trošku pauzu. Normálne mi to išlo. Hoće mi nek se pozvoli samo. Sramota malo, a? Sramota da stavite ovo slovačke svečano. Ej, nemoj cepat, šta radiš? Nemoj cepat. Bila sramota, jeli? Nemoj cepat. Da skrnavite manifestaciju staru 106 godina. Policija! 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 Koga štitite vi? Zašto ste vi ovdje? Inspektor.
Zavolajte políciu. Môžu polícia snímaje. Bože môj. Majka, čo je toto za systém? Sára, ďakujem ti. Trochu nám to sekalo, ja to prezdielam potom tie linky v správach. Počuli sme tu, mne rezonujú dve veci. Volajte políciu a keď sa pýta tam jeden občan, koho vy tu chránite, ochraňujete. A druhá vec, že aký je to tu systém, čiže Milenka, ty si povedala, že vám policajti povedali, že nemôžete urobiť záznam z incidentu na mieste, musíte ísť na policajnú stanicu. Boli ste urobiť ten záznam? A tiež, ak sa môžem opýtať, ty si bola prítomná vtedy, keď tá žena, čo spadla, to bola tvoja mama? Čo sme videli na konci? Ty si tam bola prítomná pri tomto incidente? A osoba, ktorá tam padla, je to môj rodič, je to moja mama. Keď ide o zápis, polícia nechcela priamo na mieste urobiť zápis, že neočakávali, ja by som to tak povedala, oni neočakávali, že my pôjdeme na vyšetrenia a z povinnosti každá jedna osoba, ktorá ide na vyšetrenia a ktorá uvedie na vyšetrení, že je to násilie na ulici, tak polícia musí ten zápis uskutočniť, urobiť a potom sa stala tá vec, že ma polícia volala a hľadala, a aby som prišla do policajnej stanice a aby sme ten zápis robili. A priamo na už keď som sa vrátila späť, a keď oni tam boli prítomní, keď som sa vrátila späť od lekára, tak túto skutočnosť urobiť nechceli, nemali záujem k tomu a nemali potrebu. Dá sa vidieť aj zo snímkov, ktoré k tomu máme, že nie sú naladení priamo na mieste, čím robiť zápis. V prvom rade je mi veľmi ľúto, že sa ti stalo aj tvojej mame, ale teraz som nepochopila, čiže chcela si nahlásiť, odmietli urobiť zápis, alebo správne som to pochopila, tak to bolo? Áno, my sme priamo chceli na mieste urobiť zápis, lebo my sme tam všetci boli. Tak sme chceli dať všetci vyhlášku, lebo sme stále boli pod tým stresom, pod tým všetkým, čo sa tam nám stalo, a chceli sme dať vyhlášku. Oni neprijali dať na mieste, kde sme sa nachádzali, neprijali urobiť vyhlášku, zápis násilia. Hovorím, otočili sa a iba povedali, že ak chcete zápis urobiť, tak prídite do policajnej stanice. Čo je inak z pravidla v Srbsku zaužívaný systém, len kvôli tomu, že si myslia, že potom občania alebo ten, na ktorého bolo napadnuté, tak do policajnej stanice neprídu. A svojím spôsobom sa nedostane k tomu zápisu. A tým pádom oni nemajú prácu a nie sú ďalšie záznamy o tom, čo sa vlastne stalo. Dobre, čiže bola si na tej potom stanice si išla? Ja som musela, pretože hovorím aj mňa zákon z povinnosti musím ísť dať tú vyhlášku, takže som bola dať tú vyhlášku. Dobre, takže si to nahlásila, čo ti povedali? Idú to vyšetrovať, v akom je to štádiu? Už je vlastne mesiac po tej udalosti? Máš nejaké informácie? Nemám žiadnu odpoveď. Stále. Teraz chcela som najprv voviesť aj reakcie zo Slovenska, teda z predstaviteľov štátnej moci, ako sa k tomuto vyjadrili, ale musím preskočiť, môžeme sa k tomu vrátiť. Čiže moja taká otázka je, že teda boli ste tam
osobne zaangažované, napadnuté, podielate sa na týchto protestoch, ste aktívne občanky. Prvá otázka, ako ste spokojné, ak vôbec môžem použiť takýto termín, na spokojné s reakciou relevantných aktérov aj na Slovensku, na toto, čo sa udialo, aj bezprostredné ich reakcie, ale aj teraz od času. Ale musím prísť k tomu, čo si hovorila, teda, že si ten podnet podala, bola si na tej stanici, lebo predstavitelia štátnej moci sa vyjadrovali rôznym spôsobom na toto, čo sa stalo, dostaneme sa k tomu, ale verejný ochranca práv Robert Dobrovodský hneď kontaktoval svojho kolegu ombudsmana Pašalića Srbsku, ktorý to expresne preveril a dokonca vyporozumel ombudsmana, že podľa jeho údajov, ktoré on má k dispozícii, ja si to budem to parafrazovať, ale on vyporozumel slovenského ombudsmana, že podľa údajov, ktoré má v dispozícii, polícia teda nebola nečinná, ani neprišlo k nezákonne blokovanému prístupu k Petrovcu, čiže dostal všetky vyjadrenia od relevantných orgánov a nič sa nestalo. Ako toto vnímaš, Milinka? Ak môžem Sáru poprosiť, aby pripravila to video, kde uvidíme blokovanie prístupu do Bašského Petrovca. Komentujem to tak, že aspoň z tej vyhlášky, ktorú som ja bola osobne tam podať, tak sa mohlo vidieť, že k násiliu došlo a k tomu, že polícia nereagovala, tiež došlo. To je vyjadrenie ombudsmana z našej strany nemá žiadnu hodnotu. Nemá hodnotu a nemá presné údaje a je to vyjadrenie, na aké sme sa my už vôbec zvykli, že povedia, že všetko najlepšie v poriadku a pritom vieme, že opak je iný. Ďakujem ti. Sára, Ja sa ospravedlňujem, ale ja som video nemala pripravené ako blokujú, ale teraz som ako vstup do Bašského Petrovca. Video, čo si mi poslala, tam bolo aj ako vidno pekne blokádu. Hovorím to len kvôli tomu, že vlastne srbský ombudsman explicitne v tom vyporozumení slovenskému ombudsmanu, ktoré bolo tu zverejnené v médiách, povedal, že k nejakej blokáde neprišlo. A teraz ešte môžeš Sára povedať vlastne, čo sa stalo. Čiže tento incident, násilie prebehlo v sobotu a na druhý deň vy ste sa rozhodli znovu zorganizovať tú výstavu a vlastne do Bašského Petrovca prišli nielen policajné jednotky, ale aj žandárstvo, čo sú špeciálne jednotky policajné, ktoré sa môžu nasadzovať vo veľmi závažných situáciách, hej? Že na potlačenie terorizmu, obmedzenie na slobody nejakých osôb, ktoré sú súčasťou organizovaného zločinu a tak ďalej. Samozrejme, oni aj pomáhajú pri rôznych núdzových stavoch. Môžu sa nasadzovať aj v prípade veľkého ohrozenia, veľkého ohrozenia verejného poriadku, ale už keď ten verejný poriadok je ohrozený. Ale tu sa nič také nedialo. Čiže neviem, už si našla to video? Áno. A môže nám predtým povedať, že teda ako to vyzeralo v nedeľu v Bašskom Petrovci a kde vlastne boli jednotky rozmiestnené? A prečo tam boli? Mali ste informáciu, prečo prišli, čo tam robili?
Aká bola ich úloha? Iba nakrátko vrátim k tej téme ombudsmana. My sme vlastne občania, ktorí boli pri tej výstave, nie iba organizátori, ale občania, ktorí boli prítomní počas incidentov, ale aj fotografi napríklad, ktorí dávali fotografie. Tak sme napísali otvorený list ombudsmanovi Slovenskej republiky na jeho vlastne nereakciu, že vlastne mu bola dostá neodpoveď srbského ombudsmana. Čiže poslali sme mu otvorený list a žiadnu odpoveď sme nedostali. Tak iba toľko k tomu, k záujmu Slovenskej republiky, vlastne slovenského ombudsmana. Áno, v nedeľu, ako čo si už povedala, sme znovu zorganizovali výstavu. Avšak prišli k nám informácie, že prišli 4 autobusy tých batinášov, chuligánov, ktorí boli pripravení nám znovu aj zničiť výstavu, ale boli pripravení aj k fyzickým útokom. Avšak my sme na túto výstavu povolali aj širšiu verejnosť z okolitých miest a ľudia potom aj študentov z Nového Sadu, aj občianky z Nového Sadu, ktorí išli na bicykloch. Potom sa k nám dostala informácia, my sme tú výstavu chceli znovu zorganizovať v parku. Dostala sa k nám informácia, že je blokovaný vstup do Bašského Petrovca zo smeru z Nového Sadu. To sme mali konkrétnu informáciu, lebo ľudia nám volali, čo chceli prísť na výstavu. Tak sme potom urobili tak, že niektorých na bicykloch sme poslali, aby išli poľom, išli naokolo poľom a lúkov, aby sa dostali do Bašského Petrovca, tak sme čakali na nich. Niektorým sa podarilo prísť skôr na výstavu, alebo niektorí išli až na okolité mesta, na Zmajevo, čo je dosť vzdialené mesto. Vraceli sa späť do Nového Sadu a išli naokolo, aby sa tam dostali. Veľa nich aj neprišlo. Myslím si, že títo chuligáni boli zorganizovaní, aby my už sme, akože aby tú nádej alebo motiváciu, čo máme, aby sme už nemali, lebo to bolo v nedeľu a v útorok tí istí chuligáni najprv mali ísť do Bašského Petrovca, my sme zrušili protest, potom išli aj do Vrbasu, aj do Palanky, kde poprvýkrát došlo k naozaj veľkým fyzickým útokom od strany tých chuligánov, ktorí mali masky, aby sa nevidelo, kto sú, a mali palice, ktorí naozaj útočili fyzicky brutálne na ľudí, na študentov, ktorí mali aj jazvy potom. No, naozaj to bolo strašné. Takže podarilo sa nám tú výstavu zorganizovať znovu. Prišlo veľmi veľa ľudí, aj keď veľmi veľa ľudí zostalo na hranici mesta, na moste. A potom vlastne, keď sa to skončilo, my sme sa všetkým zaďakovali, oni išli späť kvôli bezpečnosti. Lebo kým polícia tam blokovala vstup pre ostatných ľudí, aby sa títo ľudia, čo boli na výstave, mohli dostať bezpečne domov. A tak mimochodom vstup do Bašského Petrovca blokovali obecní funkcionári, aj súčasná starostka obce. To je to niekde aj ten video, ale nebola som pripravená na tento video. A taktiež mnohí ľudia, ktorí išli do Bašského Petrovca, nešli kvôli výstave, ale išli kvôli slovenským národným slávnostiam. Lebo v ten istý deň večer mal byť večerný program, mal byť detský folklórny súbor, mali vystupovať. Takže tie deti nielen, že nemal kto privítať z obce, lebo oni blokovali vstup, nielen, že nemal kto privítať deti, veľa návštevníkov, aj ktorí smerovali na tento program, sa tam nedostali. My sme našu výstavu ukončili na čas, aby ľudia, čo prišli našu výstavu si pozrieť, mohli odniesť aj folklórne predstavenie pozrieť, ale tí, čo zostali na moste, tak to im nebolo umožnené. Môžem zdieľať tu ten video, kde sa vidí, ako stoja tí vlastne žandári na moste. Áno, Sara, na to video som myslela, kým to pripravíš. Ja len teda poviem, že účastníci si môžu pripraviť nejaké otázky, môžete napísať textovú správu. Ak máte nejakú dlhšiu otázku alebo komentár, prosím vás o hlasovú komunikáciu, ale ešte predtým rýchlo, kým to hľadáš, tak spomeňme spomenuli sme reakciu od ombudsmana, spomeňme tie reakcie od predsedu vlády Slovenskej republiky Roberta Fica, ktorý povedal, že toto je vnútroštátna politická záležitosť suverénneho Srbska, že tie vaše konflikty sú tam v podstate politické.
Opozičné strany, Progresívne Slovensko, strana Slobody a Solidarity ho kritizovali celú slovenskú vládu pre nečinnosť. Minister zahraničných vecí sa vyjadril, že sa Ministerstvo zahraničných vecí a Zastupiteľský úrad Slovenskej republiky v Belehrade nebudú vyjadrovať, ale v tom jeho nevyjadrení povedal, že teda sa na kultúrne dianie, kultúrnu udalosť znáša politizácia, že teda tu prebieha nejaký opozično-koaličný boj. To, čo mňa ako odborníčku na menšinové práva zaujalo, je to, že pán premiér tejto krajiny povedal, že tento spor sa netýka menšinových práv, vôbec nechápe, že ako boli porušené. Čiže ešte musím spomenúť Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ktorý teda odsúdil všetky násilie, ale povedal, že teda odkázal na vyjadrenie Ministerstva zahraničných vecí. Čiže otázka na vás, že čo si myslíte o týchto vyjadrení, čo ste očakávali od reakcií a teda bolo to tu veľmi medializované, aj nejaké sklamania od ľudí a dokonca možno aj priamo od vás, čo ste hovorili. Ak môžete to ešte reflektovať a Sára, prosím ťa, môžeš nám pustiť toto video. Ak chceš, Sára, môžeš aj okomentovať. Čiže koho vidíme na tomto videu? Čiže tu boli príslušníci toho žandárstva, žandári, policajní taktiež boli inšpektori a medzi nimi a občanmi boli vojnoví veteráni, ktorí sa aktívne zúčastňujú týchto protestov a tiež napomáhajú k ochrane občanov. A aj tu sa vlastne snažili im povedať, nech pustia vlastne občanov, občianky, ale to boli vlastne rovnakí príslušníci rovnakej tej brigády, veteráni ako tí, čo boli v sobotu, čiže deň skôr, na ktorých zaútočili títo chulikáni a ktorých polícia táto neochránila. Dobre, ešte viem, že som ja dala veľmi veľa otázok, ale otváram teda priestor pre našich účastníkov. Prosím vás, vidíme tu nejaké otázky v čete, ale ešte sa pozriem, naši účastníci, či majú nejaké otázky. Chce sa niekto niečo opýtať? Kým ľudia naberú odvahu, tak máme tu v čete dve otázky. Jedna sa týka, je to od nášho kolegu, že či máte, si toto zatvorím, že či boli nejaké prejavy solidarity voči tomuto, čo sa stalo od iných menšín. A že či... Áno. mohli pomôcť, pokiaľ ide o toto násilie a porušovanie menšinových práv. Všeobecne akože vyjadríme sa k tomu postoju prejavu slovenskej vlády, že je pravda, z jednej strany priamo tu na slovenských národných slávnostiach do toho všetkého incidentu boli zahrnutí ako menšinové, tak aj väčšinové obyvateľstvo Srbska. Nešlo tu o nejakú konkrétne zneuženie práv Slovákov žijúcich v zahraničí, ale vôbec išlo o práva ľudí v Srbsku, takže aspoň k tomuto sme očakávali nejaký ten pozitívny
pozitívnu odpoveď, čo by malo byť v záujme rovnako tak všetkých európskych krajín, nie len Slovenskej republiky, ktorá akože my sa cítime k nej bližšie. Mohli nejakým spôsobom reagovať, že áno, sú tam protesty už 10 mesiací a rovnako aj to násilie, ktoré je v poslednom čase súčasťou tých protestov, by sa malo nejakým spôsobom pozastaviť, alebo pozastaviť sa aspoň ústne na tom. Keď ide o otázku, či sme mali nejakú solidaritu, mali sme, pretože do Petrovca sa snažili dostať všetky ostatné menšiny, ktoré sa v Srbsku nachádzajú, a tiež akože nám podporiť tú ideu, aby sme na tretíkrát, alebo ten ďalší deň, keď sme chceli tú výstavu otvoriť, aby sa nám to podarilo. My sa všetci tu nacítime doma, toto je naše všetko a tým pádom my tu stále prejavujeme, máme solidaritu, medzi sebou sa vážime. Síce je pravda, že každá jedna národnosť si chce vyzdvihnúť tú svoju nejakú špecifickosť, peknú tradíciu, peknú kultúru, lebo tým sa svojim seba prezentuje, čo je normálne, a máme medzi sebou podporu a solidaritu prejavenú zo všetkých strán. A ešte sa mi či ste dostali Slovenska alebo Európskej únie po týchto incidentoch? Či sme dostali, nerozumela som. Podporu do Slovenska alebo Európskej únie po týchto incidentoch? Ako podpora bola prejavením a zviditeľnením tohto problému, ktorý sa tu stal, že to nezostalo ticho a že tým pádom vlastne Európska únia, a takým spôsobom sa aj tá Európska únia dozvedela, že čo sa deje u nás v Srbsku. Nie len tým, že študenti išli do Strasbourgu, nie len tým, že študenti išli do Bruselu, ale vlastne aj toto bol jeden podnet, ktorý zase prišiel k tej Európskej únie prostredníctvom predstaviteľov zo Slovenska. Sára? Ešte, poprosím ťa, potom z incidentu pred Maticou Slovenskou a už budeme musieť končiť, už sme trochu dlhšie, ako sme plánovali, ale ešte, ak máte čas s nami zostať, vás poprosím takých 5-10 minút. Čiže, Sára, ty sa ako vyjadruješ ešte k tomu, k tej reakcii predstaviteľov Slovenska a tomu všetkému, čo som ja rýchlo zosumarizovala, že čo kto povedal alebo nepovedal? Mediálne tento incident bol zastúpený, dosť zastúpený na Slovensku, potom som videla niekde aj vo Francúzsku, sme asi o nás hovorili, alebo nejakom inom európskom štáte, čo sa týka médií v poriadku. Ale aj čo sa týka napríklad, mali sme aj našu výstavu, bola v Bratislave organizovaná na Kunštále, čiže tuto občania tiež mali záujem. Čo sa týka osobnosti, prejavila o tento incident záujem opozícia, Progresívne Slovensko. Vládnúca strana, vaša Slovenská, povedala, že toto nebude komentovať, lebo toto nie je ani útok na menšinu, že sa my tu máme dobre, že náš pán prezident je najlepší politik, ktorého váš pán prezident pozná. Proste stejne reakcia bola nulová, ale aj očakávaná. Taktiež, ako čo sme povedali, slovenský verejný ochranca práv, nulová reakcia. Čiže toto sa dalo aj čakať. Ja som bola veľmi prekvapená, že aj médiá mali toľko záujem informovať o tomto incidente, ale takto okrem toho Progresívneho Slovenska, čiže opozícia slovenskej, žiadny záujem. Celkovo dianie nie je bol slovenskú menšinu, celkovo dianie tu na Srbsku. My sme ináč so Sarou kolegyne, ona študovala na rovnakej fakulte ako ja, je politologička a tiež sa vo svojej diplomovej práci venovala menšinovej otázky v Srbsku. Aj Srbsko
slovenským vzťahom. Ako politologička, aký je tvoj názor? Teda ide tu aj o menšinový problém? Mal by sa slovenský štát zastať Slovákov v Srbsku? Konkrétne tento incident za Slovenskej národnej slávnosti nebol menšinový problém. Tu utočili, či si bol Srb, či Maďar, či Slovák. Ale áno, slovenská menšina v Srbsku má problémy. Nie je to všetko ružové, ako čo naši prezidenti hovoria, že iba pokračujete v spolupráci. Akej spolupráci? Z mojej napríklad generácii sme 90% išli študovať na Slovensko a skoro všetci tam zostali. Mladí ľudia sa sem nevracajú. Slovenským učiteľom dávate výpovede v slovenských školách. Čiže nemáme tu zamestnávanie, nie je tu rovnocenné ako so Srbmi. Ďalej, v obci, keď si idete vybaviť nejaké dokumenty, predtým ste ich mohli dostať v slovenčine, alebo buď dvojazyčne, aj v srbčine, aj v slovenčine. Dnes to dostanete si srbčine v tyriliky. Aj keď žiadate nejakú informáciu verejného významu, dostanete vy po slovensky, dostanete odpoveď srbčine tyriliky. Začínajú nám miznúť dvojazyčné názvy miest a obcí, ktoré predtým boli aj v slovenčine, aj v srbčine tyriliky a niekde aj v srbčine v latinike. Čiže máme tu veľa problémov, ktorým čelí slovenská menšina. Taktiež napríklad aj práca Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí alebo Matice nie je taká intenzívna, ako čo bola predtým. Množstvo dokumentov, ktoré sme si vybavovali v Matici, si nemôžeme vybaviť. Musíme ísť na veľvyslanectvo do Belehradu, čo oni vlastne aj tam musíte čakať veľa na termíny. Nemáme už rovnaké príležitosti, ako čo sme mali. Už teoreticky ten preukaz Slováka žijúceho v zahraničí nič neznamená. Predtým ste mali nejaké, akože nechcem povedať zľavy, ale proste bol lacnejšie alebo rýchlejšie, keď ste si chceli požiadať slovenské občianstvo ako Slovák žijúci v zahraničí, alebo povolenie na pobyt. Dnes to nie je. Dnes Srbi skôr dostanú povolenie na pobyt na Slovensku ako Slováci. Čiže je tu naozaj veľa problémov, ktorým čelí slovenská menšina. Áno, ďakujem ti, Sara. Znovu vyzývam účastníkov, nech sa zapoja, nech napíšu svoje otázky do chatu, alebo nech sa prihlasia, nech sa opýtajú, ak niečo majú. Máš pripravené to video? Spomenula si Maticu Slovensku, mala si na mysli Maticu Slovensku na Slovensku, alebo Maticu Slovensku v Srbsku? Srbsku. Pred útokom v Bašskom Petrovci na tých slávnostiach prišlo k vlastne takému problému počas volieb do vedenia Matice Slovenskej v Bašskom Petrovci, kde znovu prišli nejakí ľudia a fyzicky bránili ostatným občanom, aby sa zúčastnili tohto hlasovania. Čiže teraz si pozrieme, ako to tam vyzeralo. Čiže tuto na tomto videu budete môcť vidieť tých chuligánov, ktorí nás čakali pred budovou Slovenského vojvodníckeho divadla, kde sa konali voľby na predsedu do Matice Slovenskej Srbsku. Nevedia po slovensky. Nevedia po slovensky. Čiže takto nás privítali. Teraz tu máme ďalšie video. Momentík. Musím zmenšiť. Potom vlastne sa posunuli títo huligáni k vchodu do budovy a stáli tam, aby sme vôbec nemohli vojsť, taktiež aj delegáti, ktorí sa mali zúčastniť hlasovania, to jest sa aj zúčastnili, im taktiež bránili vojsť.
radi ovo. To sam ratni veteran. Jasno? Ratni veteran sam ja. Ja sam se borio za ovu državu, znate, na granicama sa Albanijom. Da vidite. Ljudi, nemali obraz, pustite nas unutra. Strašné. Môžeš nechať video bez zvuku, zatiaľ môžeme hovoriť, môžeme sa na to pozerať aj hovoriť, je to veľmi strašné. Vidím tam našu hostku Milinku. Ako sa tento incident skončil? Dostali ste sa dnu, tie členky Matice, alebo tí, čo sú členovia, zišli dnu, hlasovali, alebo ako sa toto skončilo? A tiež len dávam do pozornosti, že toto je dennodenná situácia občanov v Srbsku. Čiže je otázka, kde sme sa ako spoločnosť dostali, keď musí kontrolovať voľby do mimovládnej organizácie Matice Slovenskej národnej menšiny Srbsku, hej. A kto sú títo ľudia, ak by ste mohli vysvetliť? Poznáte ich, alebo sú to nejakí neznámi od mimo? A teda vysvetlíte nám, ako malo dohru toto celé? Najskôr by som povedala, ak môžem, že to úvodom ste Svetluška povedali, že nastal nejaký problém. To nebol problém, ale to bolo priamo, môžete vidieť, ako sú zneužiteľné práva Slovákov žijúcich v zahraničí, teda ako Slováci, ktorí chceli účinkovať a byť prítomní na zasadnutí do volieb, zasadnutí, kde sa volil nový predseda Matice Slovenskej v Srbsku, ako im bolo znemožnené sa dnu dostať. To je základné právo na základe stánov Matice Slovenskej v Srbsku. Samotné voľby alebo voliť právo majú iba hlasy, delegáti vybraných miestnych odborov a prítomnosť môžu tvoriť všetci občania, ktorí chcú, či sú členovia alebo členovia nie sú. Takže tu konkrétne hovoríme o zakázaní práva, teda znemožnení práva Slovákov žijúcich v zahraničí byť prítomní na týchto voľbách. Tu nešlo o problém. Problém vznikol tým, že huligáni prišli a sú to osoby, ktoré sú aj z nášho prostredia, z našej okresnej správe, či bol tam aj zástupca predsedu obce, bol tam aj štátny tajomník, boli tam aj z lokálnej samosprávy, ktorí majú nejaké tie funkcie, boli tam osoby, ktoré sú známi ako športovci bojových umení. Boli tam ktorých sme spoznali, ktorých vieme a potom o ktorých sme zistili, kto sú oni. Ukončilo sa to tak, že sme videli, že oni neobsluhujú, že potom na výzvanie prítomných, ktorí boli dnu a ktorí už očakávali, aby delegáti prišli, aj rádio, televízia, Nový Sad mala problém vstúpiť dnu, tak potom vlastne predstavitelia, teda sekretárka z Matice Slovenskej prišla k dverom a vyzvala, aby delegátov pustili. Tiež jeden farárov vyzval, aby delegátov pustili, vstúpila dnu aj televízia a my občania, aby vidíme, že nás nepustia, nechcú a nechceli sme samozrejme konflikt, incidenty, tak sme si povedali, že dobre, že počkáme, že viac nebudeme robiť nátlaky, len stali radšej na výsledky, ktoré budú zverejnené. Podneme aj to, že tu nám prítomný aj Michal Pauk, ktorý nechcel vstúpiť na hlavný vchod, ale išiel priamo svojim autom na zadný vchod a odtiaľ sa dostal aj dnu. Áno, ide tu o flagrantné porušenie menšinových práv. Keď som povedala problém, chcela som znížiť dôležitosť tejto celej udalosti. Ale ešte stále, že prečo by toto niekto robil? Prečo vládnúca srbská strana má záujem
kontrolovať každý segment aj menšinového života. Máte na to nejaké vysvetlenie, lebo Vysvetlenie je iba to, že jedna z kandidátok bola bývalá predsednička u nás lokálnej samosprávy, a ktorá je členkou Srbskej pokrokovej strany v Srbsku, je aj v pokrajinskom parlamente. Ona bola jedna z kandidátok a 100% si bola istá, že asi tieto voľby dostane, pokým boli aj ďalší kandidáti a jeden z nich, ktorý bol nepolitický, tak dostal tie voľby. Nestranícky. Už budeme musieť pomaly, ale budeme sa musieť stretnúť ešte raz, lebo toho je strašne veľa. Strašne veľa vecí, o ktorých by sme mohli hovoriť. Chcela by som sa vás ešte opýtať, čo si myslíte, či tieto protesty majú tú kapacitu, aby priniesli pozitívnu zmenu v Srbsku, aby zmenili nielen vládu, ale aj režim, lebo vyzerá to tak, že vlastne, ako ten povedal, systém nefunguje, alebo aký je toto systém, čiže že je tam normálne systémový problém. A aké máte očakávania a tiež, čo by ste potrebovali? Čo by ste potrebovali od spoluobčanov, od iných menšín, od krajanov, od Slovenskej republiky, od EÚ? Sily na to sú. Určite sme si istí, že k cieľu prídeme, aby sa zmenil tento systém a aby sa nastolila demokracia v našom štáte, a to voľbami, ktoré si požadujú už nakoniec ako študenti, tak aj všetci občania. Aj keď sme si vedomi, že k nejakým spravodlivým voľbám ťažko sa dopracujeme a že za podmienok, ktoré momentálne sú v našom štáte, je nemožné mať spravodlivé voľby, lebo tá korupcia, kupovanie hlasov, rôzne manipulácie s hlasovacími zoznammi sa robia. Privážajú sa občania z iných vedľajších krajín, aby hlasovali. To je veľmi ťažko, ale aj tak tá vôľa v tej zmene je a maximálne sa posnažím robiť najvhodnejšie podmienky, aby sa zvíťazilo a aby tie voľby mali pozitívny výsledok. Potrebujeme, čo očakávame zo slovenskej strany, podporu v tom práve, že by sa videlo, aby sa zviditeľnilo viacej nedemokratický systém v našom štáte a rovnako takto aj očakávame od Európskej únie. No, boli tu veľké výčitky voči Európskej únie, že je neutrálna, len tento týždeň sa nejako rozhýbali predstavitelia Európskej únie, išla tam srbská opozícia do parlamentu, boli nejaké vyjadrenia. Prezident Srbskej republiky nazval niektorých poslancov Európskeho parlamentu spodinou, až potom sa mu dostalo kritiky od komisárky pre rozšírenie Marty Kos. Čiže vy, ešte sa opýtam, kým si Sára pripraví odpoveď, máte aj také proeurópske smerovanie? Lebo študenti si to do svojich požiadavok nedali, ale teda Milinka si povedala správne, že cesta vpred sú len slobodné demokratické voľby, ktoré sme v Srbsku dlho nemali. A všetky tieto veci, čo si hovorila, čo prichádza teda k nekalým, nezákonným praktikám, sa dejú dokonca aj menšine volieb do Národnej rady Slovenskej národnej menšiny. Čiže voľby sú najdôležitejší jediný spôsob, ako urobiť demokratickú zmenu, ale že vieme to urobiť sami, my tam, alebo potrebujeme, aby nám pomohli teda aj iné štáty a hlavne tá Európska únia.
Keď ide o samotné smerovanie štátu Srbska, určite sa k tomu nevyjadrujem. Nevyjadrujú sa napríklad k tomu ani študenti. Študenti sa držia hlavne svojich požiadaviek a to je, aby začalo fungovať súdnictvo, aby začala prokuratúra robiť, aby všetky inštitúcie nastolili zákonnú, teda z povinnosti prácu. Nejde, ako som povedala, tu nejde o stranické alebo nejaké ideologické ďalej kroky, ktoré by sa mali stať, alebo kde by to malo smerovať. Ide o základné fungovanie štátu na základe demokratických pravidiel, na základe ústavy, zákona. Neviem, či môžu pochopiť, že tu sa jedná o najkardinálnejšiu existenciu jedného štátu. Sa nejedná o vlastne ďalší vývoj a smerovanie ideologických očakávaní a ostatné. Sára, ty ako toto vnímaš? Aktívne sa zapájaš veľmi dlho. Máš ešte motiváciu? Máš optimizmus alebo si skôr pesimistická, keď ide o budúcnosť? Niekedy som optimistickejšia, niekedy pesimistickejšia. Keď niekto na nás zaútočí, tedy som pesimistickejšia. Potom, keď sa niečo podarí, ako napríklad s touto výstavou, som optimistickejšia. Verím v to, že Srbsko už nebude nikdy ako predtým. Verím v to, že sa toto podarí, aj keď možno nie teraz za mesiac, 2. Možno bude treba 5 rokov, lebo tento systém je tu už vyše 10 rokov. Možno bude treba času, ale verím, že sa to podarí. Najväčší problém ja vidím v tom, že ľudia majú strach. Veľa ľudí aj prejavilo záujem, že súhlasí s našou myšlienkou. Napríklad na sociálnych sieťach nás podporujú, dávajú nám lajky, komentujú, ale fyzicky neprídu. Majú strach, že potom ich rodina bude trpieť, alebo že oni budú trpieť, že nebudú mať viac zamestnanie. Čiže toto je podľa mňa najväčší problém. Keby sa ľudia odhodlali, tak by to už nemalo byť. Nás je viac ako ich. Takže preto som optimistická. Áno, doplním len fakty. Tento rok vo februári mimovládna organizácia CRTA robila prieskum a veľká väčšina respondentov podporuje aj protesty, aj požiadavky študentov, aj veľká väčšina dôveruje teda študentom a nie i prezidentovi konkrétne tam bolo. Čiže ďakujem vám veľmi pekne. Myslím si, že sme na dnešnom seminári prebrali naozaj veľa, ale budeme sa musieť stretnúť znovu, lebo ešte máme nedopovedané aj čo, pokiaľ ide o nezávislosť médií, musíme si prečítať Slobodný hlas ľudu, musíme hovoriť teda, nezávislosť médií je veľmi dôležitá. Reportéri bez hraníc vydali teraz správu o brutálnych atakoch na pracovníkov z médií. V Srbsku len posledné 2 mesiace 34 ľudí bolo napadnutých, čiže musíme sa aj k tomuto dostať. Čiže dúfam, že ďakujem vám naozaj od srdca. Ja len teraz, to som chcela povedať na začiatku, my sme sa predtým nepoznali, ale teda sme z Vojvodiny, chodili sme na rovnaké gymnázium, dokonca sme študovali aj v rovnakom meste. Som veľmi rada, že som vás spoznala. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu občiansku statočnosť a odvážnosť. Veľmi si to vážim a sme tu s vami. Pre všetkým ostatným, čo vydržali s nami oveľa dlhšie, ako sme plánovali, ďakujem vám za účasť. Dúfam, že táto diskusia bola nielen informatívna, ale aj poučná. Ešte tam bola jedna otázka o vzťahu k opozícii, ale to ste hovorili, že sa dištancujete od politickej opozície, že toto sú čisto občianske protesty. A to, čo ste hovorili nakoniec, áno, je veľmi dôležitá participácia. Je to strašné, že v Srbsku ľudia sú zastrašovaní, kriminalizovaní, čelia veľkému tlaku, aby sa teda buď zapojili pro
režimovo alebo teda ak sa zapoja iným spôsobom, tak sú vystavení dokonca aj brutalite a nie len policajnej. Za najväčší problém, čo tu vidím, je tá nečinnosť polície, že nekoná polícia na základe zákona, nechráni občanov, čiže uzavieram tento seminár a musíme podporovať všetkých tých, čo participujú rôznymi formami, preto lebo politická participácia je najdôležitejší znak demokracie, dokonca aj legitimizujúci akt a základné ľudské právo. Takže ďakujem všetkým ešte raz a dovidenia.